Bol som prvý predseda Slovenskej národnej rady, slovenský spisovateľ, novinár, politik a organizátor kultúrneho života Slovenského národného hnutia, evangelický kňaz a vedúca osobnosť slovenského povstania. Narodil som sa 19. marca 1817. Som krstený ako Jozef Ludovít, narodil som sa v rodine evangelického farára Pavla Hurbana a jeho manželky Anny. Mám staršiu sestru Teréziu Zuzanu, ktorá sa rovnako ako ja narodila v Beckove. Vzdelanie som získaval najprv u otca, neskôr som navštevoval mestskú školu v Trenčíne, potom evangelické líceum v Bratislave. Tu som sa zoznámil s Ludovítom Štúrom a začal som sa angažovať v literatúre. Bol som členom spoločnosti Československej pri evangelickom líceu v Bratislave, neskôr Ústavu reči a literatúry Československej. Na výlete Bratislavskej slovenskej mládeže na Devín 24. apríla roku 1836 som prijal slovanské meno Miloslav. Bol som aktívnym členom tajného spolku Zájomnosť. Pričinil som sa o organizovanie prvých slovenských divadelných predstavení, čitateľských krúžkov, nedelných škôl a spolkov miernosti. V tomto období som bol ešte stúpencom Jána Kolára a svoje diela som taktiež písal výhradne v biblickej češtine. Vysvetený za kňaza som od roku 1840. Pôsobil som ako evangelický kaplán v Brezovej pod Bradlom a od roku 1843 som farár v Hlbokom. Asistoval som pri tvorbe novej spisovnej slovenčiny. V júli tohto roku na fare v Hlbokom sme spolu so Štúrom a Hoďom prijali rozhodnutie uzákoniť novú spisovnú normu, Štúrovú slovenčinu, ako celonárodný literárny jazyk Slovákov. Som dlho Štúrovým najlepším priateľom, no naše vzťahy sa pomaly naštrbovali od roku 1845, kedy som spoznal Aničku Jurkovičovú, dcéru významného učiteľa Samuela Jurkoviča. Jurkovičovci sa presťahovali do Slobodišťa, kam som chodil pána Jurkoviča často navštevovať kvôli jeho úžasným skúsenostiam a názorom. Popri týchto návštevách som sa stihol do Aničky zalúbiť. Pamätám si na to, ako keby to bolo včera, keď som ich začal navštevovať viac menej len kvôli tomu, aby som videl a mohol sa rozprávať so slečnou Aničkou. To nemáš odvahu jej to povedať? Dokedy to chceš pred ňou tajiť, hoci už niečo tuší?
Haló, veď to, že sa ti niekto páči, nie je hriech. Je to normálna vec, krásna vec, tak jej to povedz. Ale je to bešák, štranák. Veru, ja by som neotávala, keby také niečo povedala, nie? Tak to prš, ale také. Aha, takže prečo len je tu niečo viacej ako priateľstvo či likotenie? Dobre, možno sa mi trochu páči, spokojná. Aha, ja som to vedela. Šš, nekrič, nemusí to počuť celé Sobotište. Prepáč, ale ja som taká rada, taká šťastná aj za teba. A to už prečo? Nemáš? No asi prečo ty ťapa? Ja, Anička, veď sa na neho pozri. Sympatický, vlastenecký, múdry, slušný, pozorný a o kráse ani nehovorím. Veď je to pešák, ale hlavne je až po uši zaľúbený. A ja som veľmi rada, že práve do teba, do súcej dievky, ktorá je tiež múdra a šikovná. Ale nepreháňaj. Ja nikdy nepreháňam, veď povedz sama, nemohol by to byť pre teba ten zdravý? Myslím si, že na takéto reči je ešte prískoro. Neviem, či by z toho niečo bolo. Či to vlastne nie je len také pobláznenie. Ver mi, žiadne pobláznenie. Vy dva ste pre seba ako stvorení. Naozaj si to myslíš? Nemyslím. Viem. Vidíš? Konečne ti to niekto okrem mňa povedal. Tak už konečne budeš veriť tomu, že je to ten pravý? Že sa nemusíš báť, že to vyzerá viac ako nádejne? Bol som vydavateľ a redaktor najstaršieho literárneho periodika v strednej Európe Slovenských pohľadov, ktoré som založil v roku 1846 a vychádzajú dodnes ako najstarší stredoeurópsky literárny časopis. Zohral som mimoriadne významnú dejinnú úlohu v organizovaní slovenského povstania. Uhorský snem 15. marca roku 1848 prijal zákon o zrušení poddanstva. Česi, Maďari, Chorváti, Slováci sa začali dožadovať svojich práv. Revolučný prevrat som privítal básňou Bije zvon slobody, čujte ho národy. Táto báseň sa stala národnou piesňou, ktorá rozochvela tisíce srdc Slovákov v meru 8 rokoch. 18. marca roku 1848 sa uskutočnila na mojej fare v Hlbokom porada slovenských národovcov. Tu vznikol plán mítingov s cieľom vypracovať celonárodný revolučný program. 28. apríla sa vďaka mojej neúnavnej práci konal v Brezovej pod Bradlom veľký míting, kde bol vyhlásený národný program Nitrianske žiadosti. Okrem toho sme taktiež museli rozmýšľať o vydaní Sládkovičovej zbierky s názvom Marína. Ono za normálnych okolností to nie je nič zložité. Lenže tu boli dva také menšie problémy. Prvým bolo, že ako národovci sme si slúbili, že láska pôjde bokom a sústredíme sa len na národ. Čiže žiadne zalúbené básne neprichádzali do úvahy. No našli sa ľudia, ktorým sa myšlienka novej zalúbenej poézie páčila a chceli, aby sa Marína vydala. Pre mňa to bola ťažká situácia, pretože nikto vtedy netušil, že sa budem s Aničkou ženiť. A tu sa dostávame k druhému problému. Chlapi, ako tak čítam tie noviny, tie vlastne oživujú celý charakter. Tým súhlasím aj ja. Podľa môjho skromného názoru by sme potrebovali oveľa viac básni alebo diel, ktoré by sme mohli publikovať. Mohli by povedz, kto by ich písal. Treba nejako popomnať ľudí alebo ich priviesť k tvorbe. Určite je veľa mladých skrytých talentov. Treba napomáhať v spisbe hlavy mladým, ktorí chcú tvoriť. No len, či sa to taký odvážny, to by do toho šli. Veď viete, ako to neskúdi. Hej, vieme. Ale o niekom by som vedel. Áno, o kom? Tak, určite ho všetci poznáte. Myslím, že všetci ho až veľmi dobre poznáte. Andrej, ale vieš, koľko je takých ľudí, ktorých poznáme všetci? Veď skús byť trochu konkrétnejšie a povedz aspoň meno. Myslím si, že meno nie je podstatné hovoriť, keď vám poviem, že ten človek sedí tu, v tejto miestnosti. Ale Andrej, to je básne pravidelný vychádzajú zbierka. Ja viem, ale tak toto je niečo celkom iné, niečo úplne nové. Nové? Hej, nové. Počkajte chvíľu. To som teda zvedavý, čo to nové bude. Nové, nie nové. Podľa mňa to bude vynikajúce. A to vždy. Už najprv, že Andrej píše výborne. Presne tak. Podľa mňa sa nebude aj o čom baviť. Zase mi ho vidíva, schválime a jeho nová zbierka bude následná.
To vidím, ale čo má byť to Marina? Interpretácia je názov. Prečo Marina? Nebude ide o... Áno, či už správne. Toto je moja nová zbierka venovaná láske a zaľúbenie. Ak dovolíte, tam by som vlastne niečo prečítal. No tak skús, nie je to zaujímavé. Čo všetci vedali? Ja sladké túžby, túžby po kráse, spievam peknotou nadšený a v tomto duše moje ohlase, svet moje celý zavedený. Z výsosti Tatier ona mi svieti, ona mi s ohňou nebeských letí, ona mi svety pohýna, ona mi kýva za sto životov. No centrom, živlom, nebom, jednotou, krás mojich, moja Marina. Počuješ to, Hurban? Také sladké verše plné lásky a zaľúbenia. Nie je práve toto ten čas, kedy im konečne povieš o svojej láske, o svojej svadbe, o Aničke? Výborné, niečo úžasné. Súhlasím, je to niečo úplne ako dohosiaľ. Niečo nové, nečakané. Ďakujem. Veľmi si vaše slova cením. Dnes si teda vôbec nepáči. Ani Štúr by určite nesúhlasil, keby to bolo. A to už prečo? Bože môj, veď ako môže slovenský vlastnícky básnik, ktorý svoj celý život zasvetil národu, kúpiť s takou extrémnosťou lásku, že nie? Dobre, ale ty tomu sa neobrániš. A povedz, ja mám vlásne. Áno, ale nie pre nás. Veď spomeňte si, ako sme sa dušovali, že naše srdcia a naše životy budú zasvetené len ale národu. Ale zalúbenosť je úplne bežný jav. To je jedno, čo sú verše, rozprávky alebo balady. Je to niečo strašné, ale taký veršok dnes chce viac ani počuť. Správšie, od chladnokrvnej živočíchci boje. Ide len o básne. Presne. Nikoho som týmto nechcel pohoršiť, keby tu veršami som nemyslel nič zlé. Len si myslím, že ľudia nechcú stále čítať len o národe či vlasti. Že chcú prísť aj na trocha iné myšlienky. Na to, čo je v živote skutočne dôležité. A to je mať niekoho, kto vás má skutočne rád. Presne ako hovorí to tvoj Andrej. Toto by to chcelo. Iný štýl, iná tematika, no možno ideál by prosporal nejak ostatným, nejak čateľom, ale aj nám kamaráti. No, myslíte si, čo si chcete, ale to sme táto zbierka neprejde. Ani Štúr by určite nesúhlasil. Ach, aj, Tibor, ty na ktoré ty čo si to myslíš? No, Štúr by s tým určite nesúhlasil, veď ty ho postoj všetci dobre poznáme. Ale čo si o tom myslíš ty? Nemyslíš si, že by takáto tematika len prospela? A je to tu. Hovor, Hurban. Priznaj, že tie iskrivé verše sa ti páčia, že by možno aj Aničku potešili. Priznaj sa k svojej láske a vyznaj Andrejovi obdiv nad jeho talentom. Na čo čakáš? No, ja neviem, je to proti našim zásadám. Zásadám? Počuješ sa, čo hovoríš? Máš konečne príležitosť im povedať o svojej láske, o svojej svadbe, ktorá bude čo nevidieť, ale verše idú proti zásadám? Priznávam, slúb je slúb. Ale to, že by sa vydali Marínu, nesmerne náš, že už nebude pre náš národ. Ale zásada je zásada a netreba porušovať nejakými básničkami. No, nehovorím, myšlienka je to zaujímavá, Andrej. Ale nebudeme sa nikam hnať, počkáme na Štúru. Nie na čakať, Štúrovi sa aj tak nebude páčiť. Na jeho osobné vyjadrenie si počkáme, zatiaľ však Marínu odložíme. To spravím. Zaprel si svoju lásku. Prepásol si prvú príležitosť, kedy si mal konečne možnosť povedať svoje tajomstvo. Tváriš sa nezaujato, ako by ťa Marina vôbec nenadchla. Pritom tie verše úplne vystihujú tvoj vzťah k Aničke. Čo sa to s tebou robí? Nedokážeš im povedať do očí, že sa budeš ženiť? Že ty už si tú zásadu dávno porušil? Že si našiel ženu, ktorá pre teba znamená to isté, čo národ? Dobre, súhlasím. Ale hneď je trochu svetlý, som tam pozváram. Marina jednoducho prieš musí. To výborné dielo. Ďakujem vám veľmi pekne za obdiv. Som rád, že aspoň niekomu sa moje verše páčia. Nehovoríš, že mi sa nepáčia, Andrej. Tvoje verše sú už divinní ferúce. Poriad, rozumiem ti. Preberieme to teda až vyľovitom, keď sa vráti. No teraz však prejdime k vážnejším veci. Toto stretnutie mi otvorilo oči, a po dlhom uvažovaní a naberaní odvahy som sa konečne odhodlal oznámiť mojim priateľom tú radostnú správu o mojej svadbe s Aničkou. Prekvapilo ma, že niektorí to zobrali úplne v poriadku a blahoželali mi. No na druhej strane sa našli aj takí, ktorí ma odsudzovali a kritizovali. Vraj som sa zachoval sebecky a vôbec som nemyslel na národ.
Takéto myšlienky mi bránili v tom, aby som sa so svadbou pochválil Štúrovi. Bol to môj dlhoročný priateľ a veľmi mi záležalo na tom, aby ma on pochopil a neodsudzoval ma. No veľmi dobre som vedel, že nadšený z toho nebude a preto som chvíľu, kedy ho budem musieť pozvať na svadbu, odkladal veľmi dlho. Neviete si predstaviť, ako ma hrízlo svedomie, že som slabý a nedokážem Štúrovi vysvetliť moje ženenie. Pracovitá, múdra, vlastnecká, tu už tu musí prijať ako na stavajúcu, či? To čím ti hovoríš za zapromiaze. Ale prečo, každý sa môže ženiť. Poci, kto hej, ale ty si teraz pekne protirečím. To si vím, ako si protirečím. Mám ti to snáď znova pripomenom. Áno, Ludovít, úplne s tebou súhlasím. V týchto časoch sa nesmieme náhoď zoženiť. Naše síly potrebuje národ. Idú časy, ktoré budú potrebovať slobodných ľudí. Alebo ti mám sa ešte nejako inak pripomenúť, ako si bol silno proti tomu, že sa nesmiete ženiť. A to som povedal iba raz. Že raz? A čo si hovoril pro všetkému, keď sa ženil? Alebo keď sa oženil Štúrov Dátkarov? Práve sebec, márno myslím. Bože, to mám ale svedomie. Nebolo by chvíle, keď by to mne nechýpalo s takýmto poznámkami. Vieš, takéto poznámky by som vôbec nemuselo mať. Keby si sa so svojím rozhodnutím poženiť sa, konečne pochválil Štúrov. Veď ja mu to poviem. Áno, a kedy? Pri určitosti si mal ako macho a ani raz si nenabral odvahu mu to povedať. Ale už nezostáva veľa času. Svadba je čo nevidieť. Ale ja mu to poviem, veď. Mám ešte čas, svadba ešte celkom ďaleko. Vieš, ale keby som veďa stále nemúčal, tak by si to nepovedal ani ostatným. Áno, ostatní nie sú ako Štúr. A čo je na nich iné? Chlap ako chlap. Keď už si nabral konečne odvahu a povedal by to, tak nechápem, prečo nemôžeš nabrať a oznámiť svadbu a Štúr. Áno, ostatný si to povedal a je to poznať. Teraz ti to všetko vracej. No ja sa ale ani nečujem. Veď prednedávno ešte iný odsudoval, keď sa ženili. Ja viem, áno. Nadal som iný a až som pocítil trpkosť lásky, tak som zistil, že to bola chyba. Ale trpkosť lásky pocítil aj sám Štúr. Takže nerozumiem tomu, čoho sa tak veľmi obávaš, keď si vlastne obaj v podobnej situácii. No, to vôbec nie je podobná situácia. Ešte Štúr sa nemiel ako ja. Ale Štúr to sa iste pochopil. A čo ak nie? Bože, kurva! No čo, dostal som do pekelnej situácie. Dal som prvé slovo starému Jokovičovi, že si zoberiem jeho dceru a druhé slovo som dal... Urobi, že sa budeš bezvýhľad neobetať v službe národa. Áno, práve preto sa mu budem priznať. Ale nemáš sa prečo bať, lebo jednoducho mu len musíš vysvetliť to, že obe to poniesieš aj na ďalej, spolu so svojou rodinou. Tebe sa to ľahko môžem. No tebe sa tiež ľahšie hovorí o tom, že máš niečo spraviť. A čo mám robiť? Musím zobrať sa, zaklopať Štúrovi na dvere a oznámiť mu, že sa ženíš. Ale to nie je také jednoduché. No ak si myslíš, že jednoduchšie sa tu prechádzať a rozprávať o tom, tak že ja mu to poviem, ale nie dnes. Nie dnes? A kedy? Toto hovoríš stále, každý deň. Čo to chceš on zapovedať 3 dní pred svadbou? Nehovorím, že... Počkaj, je to nie vôbec nápad. Čo nie je zlý nápad? No to ako to ani nemyslí. Ty si sa načisto zvládnil. Ale prečo? Veď to jednoducho by Štúro poviem, Štúro by poviem a hotovo. A nemyslíš si, že mu to môže tak trocha prekážiť? A prečo je malo? Veď mu to poviem 3 dní pred svadbou, poznám mu to, poznám ho a hotovo. Ako myslíš? Asi ťa nemá zmysel presviečať o tom, že čím skôr tým lepšie. Teraz to naozaj mám zmysel riešiť. Tu sa o tom dozvie správny čas. A tu sa hádam. Nebojíš o tom hovoriť? Bojím. Práve naopak. Bojím sa hlavne o Aničku, že budú ľudia odrátiť, že ma potrebuje národ. Už ty to zaiste pochopí a vieš, podľa mňa Aničke aj tak ubližuješ viac s tým, že si mu to ešte neoznámil. Vieš, že nepremýšľajú, ako využiť. Ale Anička je rozumná, Anička tomu rozumie. Nebola by som si tým taká istá. Ale taký to poznáky sa, ale... No vieš, žena nikdy nevieš, na čo môže myslieť. Ale Anička nie je ako iné ženy, ona je výnimočná. Ale ženské city sú neviem... A to už by stačilo! No dobre, dobre, ja som ti chcela len pomôcť. Čo to robíš? Píšem. Neostal nič iné, len sa spolahnu tému lásku a pozrie sa na tú jednu nepranice. No dobre, Urbana. Ak si píš naďalej do tvojho vinička. Moja láska, moja láska. O tebe som ešte nepísal v denníku tomu. Ja som chcel život zasvetiť iba národu môjmu slovenskému a teraz tebe žijem celý. Od prvého vystúpenia, čo som ťa videl, vtedy v záhrade,
kostole z kancla, čo som to videl, odtedy som stále v myšlienkach na teba. Tieto dni mám ale strašné bolesti. Srdce sa viac a viac proti tomu zmáha a ja som nešťastný. Láska večná, dobrú noc. Sobotište, dobrú noc. Viac už nejdem písať, spať viem, že nebudem. Dobrú noc, Anička. Urbán, ja neviem, čo ti mám tým povedať. Anička, môže byť rada, že v živote našla niekoho takého, ako si ty. Vieš, tvoja láska nie je priamo deska. Nie, nie, môže byť rád, ale ja môžem byť veľmi rád, že mi nebo zoslal takú osobu, ako je on. Od tohto momentu som bol presvedčený, že Štúr moje zosobášenie pochopí. Samozrejme, že som sa obával jeho reakcie, no viac som sa obával toho, čo si myslí Anička. Prebdel som nejednu noc premýšľaním o nej. Ale prebdené noci boli zbytočné. Anička bola veľmi múdra žena, ktorá moje rozhodnutie pochopila. Veľmi som si vážil, že ma do ničoho nenútila, hoci sama veľmi trpela. V hlave mala plno myšlienok, nielen čo sa týkali príprav na svadbu, jedla, oblečenia a výzdoby, ale myslela aj na mňa a na to, že je pre mňa veľmi dôležité, aby Štúr na našu svadbu prišiel. Thank you.
sedáva. Už iný sedáva, aj bude sedávať, musíme sami už učiť za Boga. Ja som nevedela, že si takto podajú chrínuje. Ale to nie ja, to Francisci. Vraj nezabudnutelné a ešte aj nezabudku mi k tomu dal. Ale prosím, zase si tak srdcu never. On sa nebude tráviť celý život. Teraz je to ešte také čerce, vieš, že na teba stále myslí, ale nech to takto uprejme hovorí. Vieš, ja viem, že máš pravdu, len veď aj môj pána mám stále v hlave. Ani nevieš, ako mu odlahlo, keď som mu povedala, že si ho vezmem. A ešte mi aj prezradil, že Francisci mu bol, počkaj, ako to len povedal, vraj dôstojný sok. A teď sa tvojom srdci by žal byť vám nad krásnym Francisciom. Vieš, ale krásne nie je všetko. Urban je milý, rozumný, veselý. Vždy na ňo myslím, viem, že je to ten pravý. A ten, ktorému o ňu hovoríš o svoje áno? Áno, presne tak. Jú, ja už sa tak teším, to bude nádherné. Bude to krásne. Myslel som si, že nič horšie ako takéto problémy sa nemôžu stať. Avšak nastali aj ťažšie časy. Štátne úrady zareagovali na žiadosti slovenského národa veľmi ostro. Bol na mňa vydaný zatýkač. Zúčastnil som sa pražského povstania a po jeho potlačení sme sa spolu so Štúrom presunuli do Chorvátska a neskôr do Srbska. Bol som jedným z hlavných organizátorov a vodcov slovenských dobrovoľníkov, ktorí bojovali s podporou a účasťou Čechov na strane cisárskych armád. Vystúpil som najostrejšie zo všetkých slovenských politikov proti princípom rakúsko-maďarského vyrovnania, za ktoré som bol 6. decembra roku 1869 uväznený na 6 mesiacov a dostal pokutu 239 zlatých. V roku 1875 som znovu uväznený, tento raz na 3 mesiace a dôvodom uväznenia bol môj politický článok v cirkevných listoch. Najšťastnejším momentom v mojom živote bola predsa len moja dlho očakávaná a už spomínaná svadba. Oženil som sa s Aničkou, s ktorou mám 4 céry a 5 synov, medzi ktorými je jej spisovateľ Svetozár Hurban Vajanský. Štúr nakoniec na našu svadbu prišiel, hoci nikto nezabudne na jeho uštipačné poznámky. Ja sám nikdy nezabudnem na deň, kedy som sa s ním pohádal, keď som ho pozýval na svadbu. Bol som nervózny ako nikdy. Ďalej! Zdravím, dúfam, že neruším. Jasne, že neruším. Vítaj. Ale sadni si, prinesiem aj tebe čaj. No, šláte čo mi padla pod. Dobre, počkaj. Páči sa. Ďakujem. Joj. Tak som rád, že konečne sedím. Celý deň niekde vlietam. To ti vedím, mám to podobne. Vidím, nečítal som dnes nejakú návštevu. Čo si išiel tak náhodou okolo, tak si povedal, že sa zastavíš? No, náhodou som nešiel ani tak okolo, ako zámerne. Takže plánovaný prepad návštevou? Dá sa to jedná. To som rád, lebo som ťa nevidel. Ale si neprišiel teda, mám tak potreby opýtať sa ma, čo robím a ako sa mám, že? Tak, tak, mám to teba novým. Ó, tak na toto sa teším, počúvam. No, nie som si istý, že budeš tešiť aj potom, keď ti poviem, čo ide. A prosím ťa, prečo by som sa netešil? Nebude to také zlé. No, nie zlé, práve naopak, to je najrozumnejšia správa. No tak vidíš, von s ňou, o čo ide? Ja... vôbec nemám začať. Čo si taký nervózny? Takého som ťa ešte ani nevidel. Musí byť niečo veľmi vážne. Ani nie tak vážne, ako pre mňa veľmi dôležité a pre teba neočakávané a sebecké. Sebecké? Nikdy som ti nič nevyčítal, nebudem ani teraz. No, to hovoríš teraz, ale verím, že ak sa dozvieš, tak nebude sa takto na tieto zvyšky. Ale nestresuj, hlavne hovor. No, ono, aby som začal, no, stalo sa to, že... Čo? No,
ani nie, že stalo, teda vlastne, že sa to nestalo, ale ide o to, že... Čo sa stane? No, bude sa, alebo... Ale už to za seba vypú. Nie sa vypú! Prosím, to má byť vtip? Nie, nie, to vtip, naozaj sa žením. Odprihnem vám svadbu. Ty si to neutiahuješ, však? Nie, neutiahujem, naozaj sa žením. A to, ty, to si mi prišiel aj tak povedať? Nie, prišiel som zároveň aj pozvať na svadbu. Ty sa mňa fakt utiahuješ. Tak no, normálne, no prišla žena a ja som sa... Ale nemyslím toto, ale ako si sa mohol dať niečo také, ako je svadba, vieš, že prednedávno sme sa rozprávali, ako to so ženením nebudeme ponáhľať. Ja viem, a práve preto som to mal oznámiť, ale pocitil som lásku a zistil som, že s Aničkou chcem stráviť výčok svojho života. S Aničkou? Aničkou starého Jurkoviča? Áno, s ňou. Nechápem, nechápem to. Veď musíme slúžiť nášmu národu. Ja viem, ale to, že sa o žení neznamená, že by sme našli rodinu. Nie je prinášať obetu na ďalej, akurát žiť so svojou rodinou. Ale akou rodinou? Naše všetky síly sme chceli dať do národa. Potrebujem silných a mladých, slobodných ľudí. A to, že ty sa ideš ženiť, je od teba len sebecké a pokrytecké. Nie je to sebecké, veď ja to obetu budem prinášať na ďalej. Akurát, že nejaký slobodný mladiec, ale ako ženatý muž. No a to práve ide. Veď budeš mať za chrbtom ženu, nedaj Bože ešte deti a na národi neostane žiadny čas. Hovoríš ty, počuj, ja náš prístup naozaj neporuším. Mne to nadalej, akurát, že z vlastnícky cítia so ženou. Ale cítia sa, necítia sa, to je jedno, proste budeš mať za chrbtom ženu, ktorej sa musíš venovať. Ak sa ma snažil, že sa by obnúhori, tak si ti nepodarí, pretože ja sa rozhodný, že sú zoberní. Keď som bol náš národ milovať schopný mu, lebo teraz tak budeme nadalej, akurát, že nejako slobodný, ale že na tým už nič viac, nič menej. A to je ale oveľa viac ako viac. Nikdy by som si nemyslel, že práve ty, takýto vlastniec, by bol niečo takéhoto schopný. By som ťa bral toho, ktorý karval iných ženíchov a by rozprávali Kaleravi o tom, ako je marnomyselné sa ženiť. Áno, ja viem, karval som druhý, ale až som pocitil lásku, tak som zistil, že to bola veľká chyba. No, chyba bola to, že si dal na ženie. To bola fakt veľká chyba. To vôbec nie je chyba. Je to niečo priam nádherné, čarovné, veď si zober, že prídeš domov a doma ti čaká milovaná osoba. Vraj nádherné. Nie tak? Veď sám vieš, aké je to byť zalúbený. Ale Urbán s týmto... Prepáč, ja viem, nechcem som na teba vyťahovať, ale bohužiaľ prinútil som na tom. Veď sám som bol v podobnej situácii. No podobnej určite nie, ja som sa neženil. Nevadí, ale srdce si na to vymálo. Jedno pre národ a druhé pre Máriu. Či ja si na to už nepamätáš? Isté si na to pamätám, ale ja som sa neoženil. To je jedno, či sa ženia alebo nie. Zalúbený si už bol. No tak ja dosť, ja sa o tom s tebou nebudem rozprávať. Ani ja, pretože ak si myslíš, že by som svadbu zrušil, tak si naomiel. No tak prečo si sem prišiel? A zase si nemyslel, že ti dám ešte aj požehnanie? Nie, prišiel si ťa pozvať na svadbu. Tak to určite. Čo určite? No určite prídem. Prídem. Čo to myslíš vážne? No ja som prvý tej svadbe, áno myslím. Ja to tam potrebujem. Do počtu? Nie! Ale keď si prídeš na tú svadbu, tak to bude znamená to, že sa mi tie veci na nič nedajú. Budeme to nadalej komunikovať a rozprávať sa. Vraj nezmení, všetko sa zmení. Nezmení. Ale áno, tomu verím, že hej. Nie, naozaj. Sľubujem, nič sa nezmení k horšiemu. Tak teda prídeš? O 3 dní? Presne tak. Dobre. Nie, že prídeš? Prídem, ale pre mňa to nebude spadba. Čo to pre mňa bude? Pre mňa to bude pohľad. V závere života som sa snažil o aktivity Štúrovcov tým, že som spracoval rozsiahly životopis Ľudovíta Štúra a historické pojednania o slovenskom povstaní. Zomrel som 21. februára roku 1888 v Hlbokom a po mojej smrti mi v roku 1892 postavili na hrobe z verejných zbierok pomník. Pomníku hneď po odhalení uhorskej úrady zakázali prístup nielen verejnosti, ale i mojej manželke a synovi.